Klub AS Trenčín má za sebou vôbec prvý verejný kontrolný deň na stavbe nového štadiona na Sihoti. V pondelok sme novou hlavnou tribúnou previedli poslancov mesta Trenčín. Pozrieť si mohli aj finišujúce práce na stavbe ďalších dvoch tribún. Zástupcom občanov sme predstavili cestu, ktorou sme to posiel prešli. Klub prežil ťažké roky pred príchodom súčasného majiteľa Čena Lalinga. Skoro na to nasledovali tri roky v druhej najvyššej súťaži už pod vedením holandskej futbalovej legendy. Obdobie uplynulých rokov bolo jedným z najťažších v novodobej histórii klubu z dôvodu štartu výstavby. Po zbúraní starých tribún a komplikovanej prípravnej fáze odštartovali stavebné práce v polovici roka 2018. Koncom roka 2019 sa skončila hrubá stavba novej hlavnej tribúny. Dnes je v pokročilej fáze dostavba tribún za bránami, severnej a južnej tribúny. Rozsah investície do športovej infraštruktúry nemá a pravdepodobne tak skoro nebude mať v našom regióne obdobu. Prešli sme náročný úsek cesty, ale stále zostáva pred nami veľa práce. Robíme však ale všetko preto, aby sme čím skôr otvorili brány arény, ktorá bude pýchou nielen pre naše mesto.